Teraz. Čaute ľudia, moje meno je Kubikulo hashtag a vítam vás z ďalšieho videjka. V tomto videjku spravíme... Čo spravíme vlastne? Chceli sme divákom ukázať túto Ukážeme šišku. takúto krásnu vec. Golden šiška. Šiška. Takže, toto je zlatá šiška. Je to celé zo zlata, je to ríce zlato, žiadne fejky. 20 karátov. Áno, presne tak. Je to čisté zlato. Ukážeme aj tie ostatné? No tak poďme. Ukážeme aj tie ostatné. Tak ideme si pozrieť ďalšie naše vytvory a snáď to bude pekné. Na to už skolo. No, ne, že by to nebolo práve, to je úplne, kúkajte, striebro. Táto zlatá húľka. Strieborná húľka. To je Harryho Pottera, ona kúzelná palička. Zlatá lžíce. Kámo, zlatá lžíce. Šiška. Potom tu máme pár strieborných šišiek. Šiška. Takže sprejovali sme Ohla to šiška. so sprejmi od Kubovho spolužáka Dominika Šurinu, že vraj má youtuberský kanál, takže Neviem, ako sa volá. Aj ho navštívte. Neviem, ako sa volá, je to plný kreten, nekúkajte to. Presne tak. A Nahejtujte ho. Hejty. A tuto na toto video žiadne hejty, jasné? Iba Jasné? odber, komentár a like. Ukáž sa na teba, žiadne hejty. Takže Golden šiška a predstavím vám na môj druhý kanál a volá sa Sport a Parkour, jasné, je vám to jasné, je ti to jasné? Hashtag. A bude tam vlastne natáčať Sport a Parkour. Všelijaký futbal a všelijaký chujoviny. Proste to, čo vždycky. Takže dávam to do popisku, určite sa tam mrknite, komentujte, odoberajte, lajkujte, bla bla, žvaša!